Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, jednu nápovedu, žiadne ovplyvnenie. Ktorá časť bunky obsahuje zelené farby? Chloroplast. To je vlastne ščítanie, takže keď to dám dokopy, to bude toto, len je to otočené. Brazília. Vid. Genus. Aspekt. V Európe je Francúzsko. Do lesa. Mýval. To je Veľká Británia, Londýn. Potraviny. Kúp. Kentumové jazyky. Inština. Nie. Latinčina. No nepatrí medzi Slávikov. Slávik domáci. Dve zápalky, 3, 4. 5 zápaliek je tu na štvorke. Grécky boh vojny. Ares. Taj Mahal, Agra. To je vražda napísala. A to Angela. Mercedes-Benz. Trojcípa hviezda. Eufrat a Tigris. Osobný strážca bol Kevin Costner. Najväčšia planéta Jupiter. Chrám Vasila Blaženého v Moskve a Moskva je Ečko. India, Nové Dili. A 500. A bolo 500 na druhej strane, tak to musí byť 25. Cyklisti tam môžu byť. Cyklisti a korčule. Dobre, život späť, ale mám malo času. Prvá mikrovlnná trúba, nejako okolo vojny by som dal. 47 už. Písma, font. Aký hudobný nástroj, rozkoše, grimp. Grimp. A, než rozkoše, akože, ktorú... Gitaru by som dal, nie?
Husle. Husle zje. Alebo aspoň zubami načne, tak. Víťazný oblúk. Paríž. 10 malých černoškov. Agata. Neviem, či to už nepremenovali. Dobre, ešte by som mal mať chvíľu čas. Čielka Mája. Aťka Janouškova. Karieka je na obrázku. Rapareus Radona Soča. Dám toto. A je to Soča. Thank you.